Niektoré zamestnania sú atraktívne, iné bežné a potom je niekoľko takých, ktoré sú doslova nenávidené. Uvediem teraz rebríček tých najnenávidenejších povolaní od 10. priečky po víťaza. Automechanik, realitný maklér, športový rozhodca, novinár, finančný poradca, telemarketér, podomový predajca. A teraz stupienok víťazov, influencer, policajt a celkovým takým víťazom, teda najnenávidenejšou profesiou sa stáva politik. Aha. Si sklamaný? Chudáci, no, ale tak dalo sa to čakať, povedzme si, že dalo sa to čakať. Ale mňa osobne, ja som prekvapený, že tak strašne nízko sú tí telemarketéri a ja neviem, ani podomoví kto to je. Predajcovia. Eni, to musíš vedieť. Neviem. Počujete, ja, mne furt niekto volá od niekia. Ja už si tie čísla ukladám, že nedvíhaj, ani bohovi. Už pod takýmito názvami si to ukladám, aby som vedel, lebo to raz dvihneš a nevieš sa ich zbaviť. A oni, to je také fantastické, že vám, mne minule volali z mojej vlastnej distribučnej spoločnosti na elektrínu a núkali mi, že mi o 40% znižia cenu. Hovorím, ja už som rok u vás. Že jak je toto možné, že mi voláte až teraz, že som už rok mohol mať akože tú vlastnejšiu cenu. Ale horší sú tí, čo chudáci musia chodiť od domu k domu. Mm-hmm. Lebo, a ja neviem, kto ich školí. Jehova. Lebo to je už taký level inteligencie. Mne minule zazvonili pri dverách, ja otvorím a tam týpek v tej vestičke s tým firmy logo hovorí, že odoberáte elektrínu. A pozerám na ňu a hovorím, že nie, že toto je jaskyňa. A to, na čo si zvonil, sú zvony zo Šaštinského chrámu. A on sa na mňa chudák pozeral, že čo som taký pobúrený. Takže ja si myslím, že oni majú naozaj veľmi, veľmi nevďačnú robotu. Mňa v tomto, prepáč, len prekvapilo, že ja som taká iné profesie čakala. Napríklad ako nenávidené, tak ako napríklad prostitútka, hej? Že to je, to by a kto by ich nenávidel? No, to sa... Nie, no tak my ženy, čo ja viem, no, ale že to tam vôbec... A potom som si uvedomila, že prostitútky tam sú. Miernenie horúčky. Tak ja si myslím, že nenávidený nemusí byť iba politik. Často sa stáva, že nenávidení bývajú ľudia, ktorí účinkujú v televízii. Ja som jednu takú poznala, čo účinkuje v televízii a ona mi povedala, že ju zastavil nejaký chlap na ulici a hovoril jej, že ja vás občas v televízii vidím, ale možno by ste lepšie urobili, keby ste účinkovali ako Kolombova žena. Urazili. Olga, odkedy o sebe hovoríš v tretej osobe? Ty si to spozna. Tuto, ja by som... To, že tam je novinár... Lebo, mňa, to sa ma dotklo. Aj mňa sa to dotklo, ako hej. Ja dlhoročný novinár a spravodajca. Ale na druhej strane, Marian, celkom chápem, lebo ja som robil v televízii dlho o spravodajstve a tam je to, my vždy zaželáme divákom príjemný a dobrý večer a potom dáme 25 dôvodov, prečo príjemný a dobrý nebude. Ale nesúhlasím s Tomím ohľadom telemarketérov. Ja práve, že naopak, lebo málo kto vie, ja som aj nie veľmi úspešný muzikant a nemám peniaze na nahrávacie štúdio. A tieto rozhovory, keď oni telefonujú, sú vždy nahrávané. Takže ja im tam 3 minúty spievam a očakávam, že mi môj prvý profesionálne nahratý hit pošlu. Aj tak toto je výborný nápad, inak keď zavolajú, bude niečo, zarecitujem im niečo. Už mi nikdy nezavolajú.